Od malička mal talent. Medzi atletov ma nevezmu. Zdolávať prekážky. Ak sa zatneš, dokážeš to. Beží, ako by sa ani nedotýkal zeme. Áno! Na tomto ovali dominuje mladý stredoškolák Zamperini. Zasekla sa bombovnica. Odišli oba motory naľavo. Olympijský bežec. Hej! Dužme! Sa vo vojne dostal do zajatia. Si slávny olympijský atlet. Si bezcenný. Kde zažil ten najtvrdší tréning. Ak sa zatnem, dokážem to. Film Angeliny Jolie Nezlomný v pondelok o 20:25 na Pluske.